Máš minútku? Martin, prosím ťa, čo sa to deje za posledný mesiac? 2 smrteľné úrazy, ťažká má na zdraví, niekoho bremeno privalilo. Ako sa vyvíja to BOZP? To naozaj nemáme na to nejaký nástroj, ako tomu predísť? Dnes už máme. Umelá inteligencia. OK. Umelá inteligencia je populárna, ale nie je to len ďalší nástroj, ktorý mi urobí report alebo nejakú štatistiku? Presne tak, ja súhlasím s tebou, že mať implementované AI len preto, aby sme mali implementované, akože to stojí za prd, hej. Toho som dokonca až doslova odporcom. Akože za mňa by to malo priniesť nejakú pridanú hodnotu v rámci prevencie, čo ochráni život a zdravie tých ľudí. A toto si myslím, že sa nám podarilo. Za posledné mesiace sa nám podarilo natrénovať model, ktorý meria vzdialenosť človeka od nebezpečnej pohybujúcej sa časti. A to je jedno, či to je napríklad motorový vozík, alebo či je to bremeno na žeriave. A my keď si identifikujeme túto vzdialenosť, napríklad, že nebezpečná vzdialenosť bude 0,5 metra človeka od toho pohybujúceho sa vozíka, tak prostredníctvom tohto modelu my vieme vydať akustický signál, že pozor, niečo sa deje a ten človek má šancu ešte odskočiť, alebo vieme ísť tak ďaleko, že vieme ten vozík spontánne spomaliť alebo zastaviť. A toto si myslím, že je pridaná hodnota. To určite, čiže vyvolám akciu, ktorá zabezpečí prevenciu. Takže budúcnosť je jasná. Presne tak.